Nazdar, vítaj na kanáli Runningovo. Dneska pokračujem ďalším unboxingom. Tentokrát tu mám znova oranžovú krabicu, čiže poteším asi fanúšikov značky Nike. Tú krabicu už mám v rukách a mne sa nachádza teda produkt s názvom Nike Air Zoom Tempo Next Percent. Toto je krabica, ktorá začína štartovnou cenou 200 €. Samozrejme v čase pozerania tohto videa už môže byť tento produkt v zľave a pokiaľ je alebo není, je to úplne jedno, zľavový kód Runningovo môžete aplikovať buď na tieto alebo hoď ktorý iný produkt. Jediné čo treba je samozrejme klikať top4running.sk, keď si ešte chcete. Všetko potrebné dávam dole do popisu. Ja to teda rozbalím, ukážem vám čo sa nachádza vnútri. Vnútri nájdeš len samotné tenisky, takže ja ich hneď aj vyberiem. A ja osobne som teda vybral kombináciu oranžovej, čiernej a bielej, pretože vyzerá to veľmi pekne. Určite ma zaujíma aj tvoj názor, takže ak sa ti páči, nezabudni hodiť dole like. Toto je pohľad z vonkajšej strany, takto vyzerá z vnútornej strany. Toto je pohľad z hora a inak dokážeš kúpiť v rôznych farbách, či chceš čierne, poprípade takéto pekné modré, alebo ešte sa mi ľúbili také do žlta, tie vyzerali takto, ale môjho srdca šampión je práve v rukách, takže išiel som práve do tohto s tým, že ten materiál je samozrejme syntetický, sami môžete vidieť, s tým, že ten povrch je taký dierkovaný a pomáha k tomu, aby ti tú nohu čo najlepšie vetralo. Táto teniska je určená hlavne na ten každodenný tréning, hmotnostne, ani ľahká, ani ťažká. Ja by som povedal, že je to taký pomyselný bežecký stred. Ak sa nemýlim, veľkosť UK8, UK9 bola okolo 280 gramov, čo není zlé. Zároveň rozdiel medzi tou pätou a špičkou je 10 mm. A ak pôjdem technologicky na tento model, tak tú tenisku opína technológia Flyknit, ktorá sa používa aj v kopačkovom svete. Táto technológia zabezpečuje to, aby ti tú nohu čo najlepšie oboplo. S tým, že máš tu šnurovací systém, ktorým tú nohu krásne dotiahneš. Ďalej, čo sa týka technológie, je tu technológia Air Zoom, tá je tu aj napísaná. Zabezpečuje to, aby si počas tréningu alebo po prípade tých pretekov mal čo najlepšie tlmenie. Ďalšia technológia na tomto produkte je Nike React. Tá znova zabezpečuje taktiež to tlmenie, je to tá pena v oblasti päty. A ak sa pozrieme na tú podrážku, je to gumová podrážka, na nej sa podielalo stovky bežcov a snažili sa vytvoriť tú najlepšiu tenisku s tou najlepšou trakciou, takže tu je výsledok. Toto sú teda Nike Air Zoom Tempo Next Percent. Ak máš k nim nejaké otázky, kľudne sa pýtaj dole do komentára, rád sa im pozriem, zodpoviem. Za mňa je to tentokrát všetko. Vidíme sa teda pri ďalších videách. Díky za dopozeranie. Čus!